krajine. Povedz ahoj mojim malým kamarátom. Okamžite sa toho zbav. Kde sa za drogy trestá smrťou. Hlavne buď ticho. On prežil. Čo mám robiť? Ani slovo. Tade hasiš! Tade hasiš! Ale bez jazyka. Amerika musí odísť z Iraku. Tie slova komolí zámerne. Pracuje pre tajnú službu. Je špiel. Klamári. V sobotu o 20:10 na Wow.